Takže vítajte pri našom druhom dieli, pri multiplayerovej hre Minecrafte. Ja som Ivko SK a vedľa mňa to skáče ako opica Domka SK. A teraz vám ukážeme, čo tu máme nové. Ako vidíte, máme tu sklad. Toto je pracovný stôl. Toto je meso. Ha? Hneď vám to ukážem. A vidíte, aj doly máme. A také nepodary. Také okienkovej doly. Vlastne ani okna tu nemáme, ale však nevadí. Takže pokračujeme. Tuto sú bloky. Vidíte, kameň, drevo, hlina. Ďalej. Toto je kovadlina, toto je pec, to sa pečie práve mesko. Tuto sú mi pravdepodobne asi nástroje. Áno, mám pravdu. Tuto sú zbranie, ako meče. Tuto sú brne... Ty si mi toto neodomkla! Toto, kde sú tie brnenia? Ani toto si mi neotvorila, ani toto, ani toto! O! Takže... Ako vidíte, tuto máme itemy. Materiály, jak to nazvať. Tuto máme zatiaľ nič. Tuto by sme mali mať asi zácne veci. Tam dám diamanty. Tuto máme... Mali by sme tu mať brnenia, ale nič to nemáme. A máme ešte 8 minút. Takže idem na warp parkour. Lebo parkoury mám najradšej. Už viem, čo ti kúpiť narodeninám. Čo, parkour? No, taký parkour. Aj, sa to zvládol. Už aj viem, čo tebe kúpim. Čo? Niečo z One Direction. No, by som na to nasral. Prečo? Ježiši, ja som padol do vody. Nie je to, ako keby som nevedel plávať. No, tak toto nepreskáčem nikdy. Toto je posledný pokus, lebo sa mi nechce. Dobre, ideme na spawn. Oni to spawn prerobili? Či to sa mi len zdá? Oni ho prerobili? Ako vidíte, vy niektorí asi vidíte prvýkrát tento spawn, a ja tiež, lebo je prerobený. Vidíte, že nič nevidíte. Vidíte, že nič nevidíte, hovorí Domka. VIP. No ja by som si je kúpil, ale neviem kedy. A toto je čo, nejaký východ. To sú nejaké veže. Ktoré nás vôbec nám nezaujímajú, či? A idem sa tam rýchlo kúknúť. Máme málo času. Napríklad sa neviem. Aby som bol energetický. Energetický. Takže toto je plot. Toto je železo. Vlastne tu však tu ani nič není. Toto je asi nové. No tu nič není. Či? Aj tu. Mohli by to dať aj enchant. Tu niekto asi býva. Dobre, takže dáme home. A... Čo robíš? Kopem. O, tak ja budem kopať. Vždy, keď niekto niečo robí, tak mám chuť robiť to, čo iný. Kopírak! Spravím. Kopírak, ja jem kopírak. Myslím bablodži. Bablodži. Ozaj, pôjdeme niekedy na bablodži? To som si spomenul. Je. To je zaujímavé, že taká, že... Môžeme. O. Jak nejaké veveričky. Môžete toto na ozdobu? Čo? Na pracovný stôl taký koberček. Čierne. To je ten toto. A tuto. Víš, aby toto nebolo také osamelé. No, úplne osamelé. A ešte vám ukážeme koňov. Konia. Konia. Druhého ešte musíme dokúpiť.
Volá sa Pán Kúň. Neviem, či ste ho už videli v prvom dieli, to si už ani nepamätám, ja mám strašne krátkodobú pamäť. Je pravda. Ani si nepamätám, aké známky som dostal včera v škole. Je pravda. Mám takú pamäť. Ja si pamätám, že dostal jednotku a dvojku. No. Jednotku z projektu. Ozaj, pamätáš, jak ti učiteľka Jana, toto, pečka z matiky, si mala akože raz v písomnej práce jednotku. A potom si... Ha? Vzdelanie, ja som tu mala jednotku. Aha, áno. A potom si dostala horšiu známku a učiteľka taká, že máš krátkodobú pamäť. Ježovitová. Máš krátkodobú pamäť. To bolo zabité v škole. Ono vždy, keď ona dostala nejakú známku, tak ona, že... Skôr názvišiť, že... Ježovitová. Potom na mňa, že... Ježovitová. Aha. No, čo dostávam. Takže ideme sa venovať ľuďom. Tak neviem jak. Teda akože budeme sa vám venovať, ale napíšte do komentárov, čo by ste chceli, aby sme natáčali. Napríklad, čo viem, Skywars by sme mohli natáčať, Survival Games, Hunger Games, Hide and Seek. Čo? Pesnička Hunger Games. Aha, to dnes, keď sme počúvali. Bolo to dobré aj naša pesnička, dobrá pesnička. Ako vidíte, tieto schody som vyrobil ja. Lebo som chcel ísť proste nahoru. Nahoru? Ty ste ísť nahoru? No akože na kopec. No Slovac, jaj. Čo mám s hlavou? Mi sa úplne trasuje. To je nejaká diera. Nie, že to z neho čudno, ale však o... Nemyslela som tú dieru, čo je tam. Ďura. Čo? Ďura. Ďura. A to je strom ani nerastie. Mám, by som chcela mať kostnú múčku. Aha, máme kostnú múčku? Ja. Aha. Chcem vyrobiť schody. Dobre. Kde schody, akože na ďalšie poschodie? Nie. Aj. Ale, a na čo bude ďalšie ešte poschodie, sa nebudem na to dať. Takže ja ešte kúknem, aké sú tu warpy. Warp. Dobrý nápad, idem na warp warpy. To je ale dobrý warp. Vlastne som tu ešte ani nebol. Warp forever. Čak tu nič není. Warp warpy, ja som nejaký areň. To je akože dá si ten spawn. Aké to tu biele. Čo? Mi si tu páčilo, že... Takže ešte máme minútu aj štvrť, aj menej. Nie, dve minúty. Ježiš, ani rád neviem. Dve minúty máme. Sme nič nespravili. No tak niečo nespravíme, tak to spravíme v ďalšom dieli, lebo máme hrozne málo času, to už nič nestihne. Takže home. Čo by sme mohli spraviť? No ja viem, nájsť sa. Takže tento diel bola vlastne taká prehliadka spavnu. A hovorenie o veciach. Rozprávanie. A to je to isté. Všetko je to isté. Všetko je to isté. Da ja už neviem. No. Potom... Už vás do budúcnosti uistíme, že ďalší diel bude oveľa zábavnejší. Da ja už neviem. Ja neviem už. No. V ďalšom dieli budeme patrať po prírode. Akože... Preskúmame prírodu. Možno budeme do jaskýň. Devať. A ešte máme necelú minútu. Na budúcom dieli budeme urobiť veľkú cestu cez prírodu. Presne tak. Ja sa už ani pripraviť. No. Takže Domka sa, ako vidíte, sa ide pripraviť. A ja sa idem pripraviť na ukončenie dielu. Bam, bitches. Dobre, takže... Dúfam, či sa vám videjko páčilo. Keď sa vám páčilo, dajte like a môžete nás podporiť teda tým lajkom aj odberom a keď dáte dislike, tak nám to vadiť nebude. Aspoň sa uistíme, že ste pozerali video. Je to čudné, ale nevadí. Takže my sa s vami rúčime a Domka sa stále na mňa kúka. Neviem, kam sa kúkam. Čiapka. Mám sexy čiapku, ja viem. Sexy čiapka. Takže my sa už budeme lúčiť, už bude koniec, takže rýchlo. Takže už sa budeme lúčiť proste. A uvidíme sa v ďalšom dieli, v tretiom. A čaute, nestíme to.